Aj dnes vám ponúkame informačný blok televízie Oravia. Vítajte pri jeho sledovaní. Dnes uvidíte. V obci Zuberec v nedeľu horelo. Oravská obec Zábiedovo vyzýva celé Slovensko na podporu rodiny. V Námestove našli mŕtvolu mladého muža. Podujatie, ktoré sa nieslo v znamení umenia oslav a sviatku svätého Valentína. Polícia sprísni kontroly dodržiavania základných povinností vodičov voči chodcom. Inšpiratívny večer v Trstenej. Vo Vysokých a Západných Tatrách trvá v strmom teréne zvýšené lavínové nebezpečenstvo. V obci Zuberec v nedeľu horelo. Obeťou sa stal penzión pri Biskuo. V raných hodinách si ubytovaní hostia všimli plamene, ktoré sa nebezpečne šírili od podlažia až ku streche. Hneď zavolali hasičov. Na pomoc prišli oravskí a liptovskí profesionálni hasiči a dobrovoľní hasiči z obce a Habovky. Príčiny požiaru sú momentálne v štádiu vyšetrovania. Škodu vyčíslili na niekoľko tisíc eur. Oravská obec Zábiedovo vyzýva celé Slovensko na podporu rodiny. Ešte v decembri minulého roka prijali vianočnú výzvu v podobe uznesenia. Obec Zábiedovo ako signatár Európskej charty rovnosti žien a mužov na miestnej úrovni sleduje snahy ohrozujúce chápanie rodiny ako zväzku muža a ženy privádzajúcich na svet deti. Vo vianočnej výzve preto odmieta politiku potierania rodiny a ideológiu rodovej rovnosti. Sme urobili viaceré kroky v rámci obce, ktoré smerujú k tomu, aby postavenie žien aj v obci, aj v rodine bolo na rovnakej úrovni ako postavenie mužov, aby sa zdôrazňovala na druhej strane aj ich odlišnosť, pretože matka je vždy len matkou a otec je vždy len otcom a teda chceme zdôrazniť práve to, tú mužskosť aj ženskosť, ktorá je potrebná v rodine aj pri výchove detí. Ja som sa k tejto výzve zapojila preto, lebo som matka a vnímam štatút rodiny ako dôležitú funkciu tejto spoločnosti. Je veľmi dôležité pre nás, pre rodičov, aby sme pre naše deti zachovali zdravú rodinu a zdravá rodina je otec, mama, ktorí sú príkladom pre deti. Vyzdvihujeme v nej rodinu ako tradičnú rodinu, kde sa zachová otec, matka, dieťa. Vlastne rodina ako optimálne prostredie pre vznik a rozvoj života. Prostredie, kde sa bude vyvíjať dieťa, kde sa nebude označovať otec ako rodič 1 a matka ako rodič 2. My ako poslanci tiež nevidíme vlastne tú snahu inštitúcií riešiť tento problém tým správnym smerom. Máme pocit, že sú určité tlaky riešiť ten problém veľmi jednostranne a jednoducho nedávať na výber tým ľuďom, ale rozhodovať za nich bez ich súhlasu. No, mali by sme si chrániť vlastne to, čo je už dané od prírody. Hej, ako rodina. Hej. Je to aj schválené vlastne zákonom, hej, že rodina je pojem muža a ženy. Po jej podpísaní starostom obce a poslancami poslali dokument najvyšším činiteľom zákonodarnej, výkonnej a súdnej moci. Vyzývajú ich, aby posilňovali pozíciu tradičnej rodiny a nepristúpili k zmluvám idúcim nad rámec našej ústavy. Rozoslali sme ju rôznymi cestami aj po Slovensku. A o tom, že sa výzva šíri, nás presvedčajú podporné stanoviská, ktoré sme dostali z rôznych častí Slovenska. A očakávame, že do konca tohoto mesiaca by sme tie reakcie nejako zhromažďovali a potom by sme sa znovu ozvali tým najvyšším ústavným činiteľom, od ktorých už teda v dvoch prípadoch máme odpovede, aby sme im ukázali, že naozaj to nie je len výzva jednej malej obce a jedného malého zastupiteľstva v nej, ale že je to výzva, ktorá našla podporu v rámci celého územia Slovenska. Záujemcovia sa môžu pripojiť k výzve do konca februára zaslaním listu s textom Pripájam sa k vianočnej výzve zo Zábiedova na adresu obce. Je potrebné pripojiť aj svoju adresu, meno, priezvisko a podpis. Zo Zábiedova pre televíziu Oravia Monika Huráková.
Telo mladého námestovčana sa našlo uplynulý týždeň nedaleko Oravskej priehrady za obchodom Tempo. 26-ročný Tomáš nejavil známky života a privolaný lekár konštatoval smrť. Polícia ráta aj s verziou cudzieho zavinenia, prípadne so samovraždou, preto začala v tejto veci pátranie. Viac však objasní súdny lekár. V prípade, ak by ste niečo videli alebo máte nejaké informácie súvisiace s týmto prípadom, kontaktujte sa na čísle 158. Študentky Hotelovej akadémie na Slanickej osade pripravili podujatie, ktoré sa neslo v znamení umenia a oslav Sviatku svätého Valentína. V obchodnom dome Klinec v Námestove čakal na verejnosť bohatý program. Akcia pozostávala z viacerých častí. Po úvodnom privítaní a príhovoroch sa predstavili mladí talentovaní umelci. Študenti v rozhovore oboznámili aj širokú verejnosť o svojich aktivitách a kreatívnej činnosti. Nasledovalo hudobné vystúpenie speváčky Kristýny Kubicovej či módna prehliadka návrhárky Kataríny Paľovej. Podujatie spestril i detský folklórny súbor Pilsko z Oravského Veselého. Na tejto akcii sa podieľalo približne 20 študentov z oboch škôl, zo Slanickej osady v Námestove a zo školy užitkového výtvarníctva v Ružomberku. V prvom rade sme chceli verejnosti ukázať a prezentovať študentov umeleckých škôl a zároveň aj Slanickej osady, ukázať im naše výtvory a tvorivosť. Okrem kultúrneho programu bola pripravená aj prezentácia tvorby jednotlivých študentov. Od fotografií, obrazov, šperkov či kostýmov mohli návštevníci obdivovať i gastronomické výtvory v podobe rôznych chuťoviek. Je to veľmi dobré, že v dnešnej dobe sa organizujú takéto akcie. Človek sa tu môže zviditeľniť, ukázať sa a ukázať nejaké svoje práce. Ja som dneska prišiel prezentovať pár mojich prácí. Chcel som aj z takých viacerých žánrov prezentovať moju prácu, ako za mnou je ten akt a mám tu aj nejaké také fotomontáže. A táto akcia pre mňa znamená určitú aj takú spoluprácu medzi mladými ľuďmi, a čo je veľmi dobré. Mne sa na tejto prehliadke nielen páči to, že tu môžeme byť a môžeme verejnosti ukázať, čo naša škola robí, ale že aj tí ľudia môžu vidieť, čo my robíme, ochutnať to, ohodnotiť to, či sa im to páči. Máme tu pripravené slavnostné prestretie stola, rôzne chuťovky, či už sladké alebo slané, z ovocia, zeleniny a z čokolády. Celý deň sa nesol v duchu oslav Sviatku svätého Valentína. Pre všetkých tak boli okrem občerstvenia pripravené darčeky v podobe perníkových srdiečok. Je to tu ozaj pekné, je to niečo nové, krásne modely, výrobky domáce. Organizácia je super, vidno, že sa tu o to starali a sú tu krásne prezentácie. Vidno, že sa na tom namakali títo ľudia. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Polícia sprísni kontroly dodržiavania základných povinností vodičov voči chodcom a opačne. Policajti sa okrem iného zamerajú na spôsob, akým chodci prechádzajú cez cestu. V záujme bezpečnosti účastníkov cestnej premávky budú riešiť priestupky nekompromisne v súlade so zákonom. Chodcom bude za porušovanie predpisov uložená pokuta vo výške 50 eur a v správnom konaní až 100 eur. Za prvý mesiac v tomto roku zavinili chodci 49 nehôd, z nich 9 na priechode. Až 18 chodcov zavinilo nehodu pod vplyvom alkoholu. 8 chodcov prišlo o život. V januári sa stali denne 4 nehody s účasťou chodcov, celkom 126. Na priechodoch evidujú 39 nehôd, v ich blízkosti 1 a 86 nehôd ostatných, ako napríklad prebiehanie cez cestu mimo priechodu či krížom cez viac jazdných pruhov. Celkový počet nehôd sa v januári znížil. Polícia eviduje 988 nehôd, čo je o 153 menej ako v januári 2013. Občianske združenie Viac v spolupráci s hotelom Roháč pripravili v rámci týždňa manželstva inšpiratívny večer. Išlo o diskusiu s hostiami sprevádzanú minikoncertom. Téma stretnutia bola Boh, manželstvo a hudba, šťastí i nešťastí. Dnes večer sa koná prvý zo série inšpiratívnych večerov. Inšpiratívne večery sú zamerané na rôzne témy. Tento večer sme zorganizovali v Národnom týždni manželstva.
a chceme hovoriť o tom, ako si manželia vzájomne pomáhajú v ťažkých alebo aj v dobrých chvíľach, preto to nesie aj názov V šťastí i nešťastí. Budeme hovoriť o tom, ako hudba vplýva do manželstva a opačne, ako manželstvo vplýva na hudbu. Pozvanie prijali spevák skupiny Komajota Martin Husovský a manželia James a Beata Evansovci z kapely Cukor a soľ. Hovorili o svojej vlastnej skúsenosti, problémoch a radostiach v manželstve. Program spestrili aj hudobné vystúpenia. Manželka tu dneska nemôže byť, mala tu byť, ale má predstavenie v divadle. A hudba je práve to, čo nás spojilo a v podstate dodnes spája a občas aj rozdeľuje. Ale myslím si, že keby som nenašiel vzťah k hudbe, takže možno by sme sa ani neboli stretli s manželkou. Takže som celkom vďačný za to, že máme názory na veci veľmi podobné a častokrát sa aj hádame o veciach, samozrejme zmysluplné. Je to také zvláštne, že sme tu dnes mohli byť, pretože včera bolo práve 11 rokov, čo sme spolu s mojim manželom zosobášení, čo sme spolu. A hudba nás v podstate áno, spojila nás aj hudba, aj dobrodružstvo, aj jaskyňa Zladíra. Hudba pre mňa je môj vyjadrovaný ku Bohu, ako úplne chválu. Hudba není Boh, je len nástroj, aby som vyjadril moju lásku ku mojej manželke. Diskusia bola určená pre rôzne vekové kategórie. Viedol ju kaplán z Oravskej Polhory Martin Taraj. Tak mňa osobne sa to veľmi páčila, táto komorná atmosféra, to, že som mal príležitosť s manželkou vyjsť vonku od detičiek a trošku načerpať aj a počuť aj iných manželov, ako si žijú. A takisto to nejakým spôsobom mal možnosť realizovať aj vo svojom manželstve. Pre mňa najviac cenné dnes bolo to, že som si mohla vypočuť svedectvo aj iných manželov, ako si žijú, ako sa majú v šťastí, v nešťastí, v zdraví, v chorobe. A také úplne super pre mňa bolo to, že to bolo popredkávané aj tými hudobnými takými vkladmi, veľmi zmysluplnými. Organizátori plánujú ďalšie podobné tematické stretnutia až po Veľkej noci. Z Trstenej pre televíziu Oravia Monika Huráková. Vo Vysokých a Západných Tatrách trvá v strmom teréne na 1600 metrov zvýšené lavínové nebezpečenstvo, tretí stupeň z pedielnej medzinárodnej stupnice. Podľa špecialistu Strediska lavínovej prevencie Horskej záchrannej služby Jozefa Rychnavského, snehová prikryvka mnohých miest exponovaného vysokohorského terénu je iba slabo spevnená. Príčinou uvoľnenia lavíny sa môže stať už malé dodatočné zaťaženie povrchu. Počas dňa sa má výrazne oteplovať a popoludní sa môžu uvoľňovať aj spontánne splazy a malé lavíny. Najmä v žľaboch so severnou, severovýchodnou a východnou orientáciou sa stále nachádzajú menej stabilné snehové dosky, vankúše a preveje z nafúkaného snehu. Snehová pokrývka je stále veľmi nerovnomerne rozmiestnená, dôležité je lokálne posúdenie jej stability. Žilinský samosprávny kraj v spolupráci s Domovom sociálnych služieb a zariadení núdzového bývania Dolný Kubín organizuje dňa 19.2. v poradí druhý ročník hry v špeciálnom športe boča. V katolíckom dome v Kavklube bude vo štvrtok o 16. hodine diskusia pod názvom Pod lampou. Zástupcovia vyššieho územného celku sa stretnú so študentmi. Pozývame vás aj na ďalšie stretnutie s etnografkou Elenou Beňušovou, ktoré bude 21. februára o 19. hodine vo Vyšnom Kubíne. Jednota dôchodcov v Nižnej pripravuje v piatok senior party v Rotunde v Dome kultúry. Obec Lomná pozýva všetkých priaznivcov bežeckého lyžovania a zimnej turistiky na 34. ročník prechodu Lomnianským chotárom v sobotu 22.2. V sobotu bude aj polhorský ples mladých v Oravskej Polhore spojený s bohatým kultúrnym programom. V nedeľu 23. februára vás pozývame na druhé kolo 4. ročníka Orava Jeep Contest, ktoré bude v Oravskej Polhore v Ski centre. Štart začína registráciou o 13. hodine. Štartovné sú 2 eurá a každý štartuje na vlastnú zodpovednosť. A teraz nasledujú udalosti spred roka.
WSA Eurocup a Veľká cena Zuberca 2013 sa konala v Zuberci. Štart aj cieľ preteku bol v Múzeu Oravskej dediny. Súčasťou programu boli sprievodné podujatia, takže nielen mašery, ale aj ostatní návštevníci si tu prišli na svoje. Na 10. ročník už tradičného oravského podujatia pricestovalo takmer 70 účastníkov zo Slovenska, Česka, Poľska, Maďarska, ale i Rakúska a Luxemburska. Snežné psi v záprahoch prekvapili viacerých mašerov. Svorka v postrojoch ťahala svojich psovodov na špeciálnych saniach po trati dlhej 6 až 18 kilometrov. Súťažilo sa vo viacerých kategóriách. Snehové podmienky boli náročnejšie, snehu bolo dosť, ale kvôli otepleniu sa niektoré psi počas jazdy prepadávali. Všetci však došli úspešne do cieľa. Súťažilo sa v 11 kategóriách. Podmienka bola, že aspoň 5 pretekárov muselo byť v jednej kategórii. Ak bolo menej, tak sa spojili. Takže to bolo výsledný počet kategórií. Záprah predstavoval od jedného psa, to boli skieringári, bežkári na lyžiach, až po 8 psov v záprahu. Je to tu ako stredisko, je to nádherné. Trať bola tiež pekná, pripravená, poctivo. Dnešné podmienky boli trošku horšie ako včerajšie, bola ťažšia trať, ale dalo sa to zvládnuť. Pekná, pekná. Hora tu má krásne prostredí, krásny skanzen, líbilo sa mi tady. Pripravujeme sa od podzimu, príprava je náročná, dlhá. Návštevníci sa okrem iného mohli tešiť aj na psov severských plemien, ako sú sibírsky husky, aliašský malamút, grónsky pes či samojed. Okrem toho mohli vidieť aj športové plemená. Súčasťou dvojňového programu boli okrem samotného preteku aj sprievodné atrakcie a kultúrny program. Už po 10. krát sme organizovali v Zuberci tieto preteky psích záprahov, bolo také malé jubileum. Vidíme, že účasť prečila naše očakávanie či pretekárov, či návštevníkov, divákov. Umístění těch závodů tady to opravdu se povedlo, protože ta atmosféra tady to je úžasné. Značenie, ja už tu jestem trzeci raz, nie? Byli sme v zeszłym roku na mistrzostwach świata, było fajnie i w tym roku też jest fajnie. Zawsze zawody są dobrze zorganizowane, a miejsce jest cudowne. Zo Zuberca pre televíziu Oravia Monika Huráková. Svetovo uznávaná špička v karate Takeji Ogawa prišiel na Slovensko, konkrétne do Trstenej. Na jeho seminár prišli športovci z celého Slovenska, ale i zahraničia. Pri niektorých praktických ukážkach tohto majstra sa aj mladšej generácii zastavoval dých. Takeji Ogawa navštívil Slovensko prvýkrát v roku 1971, aby udelil prvé technické stupne. Jeho príchod ovplyvnil rozvoj karate, ako aj ďalšie smerovanie. Uznávaný japonský majster je považovaný za otca slovenského karate. Každý rok navštíví viaceré európske mestá. Pre nás je významný tým, že v podstate on rozbehol trénovanie karate na Slovensku. On sa pričinil o prvú medailu slovenského karatistu Tibora Mikuša, ktorý skončil na majstrovstvách Európy niekedy v 89. na 3. mieste. A v podstate ako je taký, no, ako rád sa vracia na Slovensko a má rád akože krajinu našu. Na pozvanie karate klubu v Trstenej viedol dvojdňový seminár. Hlavnú časť tvorili teoretické poznatky. V praktickej ukážke predviedol cvičencom aj dokonalú súhru dýchania a práce svalov, pričom poukázal hlavne na rozdiel medzi športovým a klasickým karate. Pri interpretácii jednotlivých techník nevynechal ani filozofickú úroveň. No. Hey, fin, hey. Ichi ni san ro no pro. Just the first time here. Ni, hey. So. Dan me. The seminar is for me is the presentia on traditional karate, not a sport. Tento seminár je o tradičnom karate, nie o športovom karate. Chcel som prezentovať hlavne to tradičné, nakoľko pôvodné karate je bojové umenie a to som chcel ukázať. Princípom je zdravie, duch, dýchanie a práca s telom. Celý môj život je vlastne o karate. Seminár bol zameraný na základné techniky. Rozobrali sme jednoducho jednotlivé časti tých techník a prešli sme nejaké 4 alebo 5 kata a vlastne ešte aj tie kata sme rozoberali v praktickom cvičení, ktoré sa nazýva po japonsky bunkai. To znamená, že je to praktické cvičenie dvoch ľudí, toho v podstate imaginárneho cvičenia. Nie len vek je dôležitý preto, aby človek mohol robiť karate, a vidím, že dokážu aj podstatne starší borci dokázať niečo so svojím telom, so svojou mysľou.
Hlavne mi to prináša to, že vidím pána Ogavu cvičiť, vidím, ako prevádza techniku, snažím sa pochopiť, čo vlastne tým chce povedať, a keď človek trénuje, tak na základe týchto poznatkov si to musí doma vyskladať alebo proste tam, kde trénuje, a tú techniku stále zlepšovať. Zaskočila ma trošku taká úplne iná rozcvička, ako máme my. Naša rozcvička je viac náročná, na kondičku hlavne, pretože my sme vlastne športoví zápasníci, prevádzame športové karate, a on vlastne všetko cvičil s takou ľahkosťou a mal vlastne v tom dynamiku a silu zároveň. Na seminár prišlo takmer 50 športovcov zo Slovenska, ale aj zahraničia. Z Trstenej pre televíziu Oravia Monika Huráková. Aj dnešné správy ukončíme krátkou predpoveďou počasia. V útorok bude prevažne polojasno, v nižších polohách miestami hmla alebo zamračené nízkou oblačnosťou. Ojedinele aj mrholenie. Nočná teplota minus 2 stupne, denná teplota plus 6 stupňov. V stredu bude prevažne oblačno a miestami mrholenie alebo slabý dážď, na hrebeňoch Tatier sneženie. Nočná teplota 0 stupňov, denná teplota plus 7 stupňov. Vo štvrtok bude oblačno so slabým dažďom, vo vyšších polohách sneženie. Nočná teplota minus 1 stupeň, denná teplota plus 5 stupňov. Piatok bude prúdiť po južnom okraji rozsiahlej oblasti nízkeho tlaku vzduchu nad severným Atlantikom do našej oblasti teplejší vzduch. Bude oblačno s nočnou teplotou minus 3 stupne, dennou teplotou plus 5 stupňov. V sobotu bude zamračené s prehánkami. Nočná teplota minus 2 stupne, denná teplota plus 6 stupňov. V nedeľu podobná situácia, oblačno so zrážkami. Nočná teplota minus 1 stupeň, denná teplota plus 6 stupňov. Nuža, to je záver dnešných správ. Ja vám ďakujem za dnešnú pozornosť a príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.